Bohužel sa zdá, že žijeme v čase, keď je nesmierne ťažké počítať so zázrakom alebo nejakou pomocou od ostatných ľudí. Mnohí sú si istí, že spoločnosť ako celok sa stala úplne ľahostajnou a niekedy dokonca bezcitnou k osudu cudzích ľudí. Z každého pravidla však existujú výnimky a dnešný príbeh je toho skvelým dôkazom. Rodina Moziovcov strávila väčšinu svojho života v Collinghame, dedine v Anglicku. V 50. rokoch minulého storočia mladý muž menom Ken požiadal o ruku krásnu mladú ženu menom Audrey. Povedala áno a odvtedy sa už nikdy nerozišli. Spočiatku bol ich rodinný život ako u mnohých iných, ale o pár rokov neskôr sa pár dozvedel, že v ich dome nikdy nebudú počuť detský smiech. Z istých dôvodov Ken a Audrey nemohli mať deti. Ani táto nešťastná správa však dvojicu nepriviedla do zúfalstva. Čoskoro si sľúbili, že budú žiť svoj život jeden pre druhého a to je presne to, čo urobili. Ken mal malý vlastný podnik a Audrey podporovala svojho milovaného manžela vo všetkých jeho snahách. Celkovo to bola obyčajná rodina. Manželia, ktorí spolu cestovali, sa aktívne podieľali na živote svojho mesta a bývali v pomerne skromnom domčeku, ktorý napriek svojej jednoduchosti priťahoval priateľov a susedov svojou vrelou a príjemnou atmosférou. Každý poznal pár ako milých a súcitných ľudí, ktorí boli vždy pripravení pomôcť druhým. Nikto si však nedokázal predstaviť, čo pár skrýval. Ken a Audrey žili spolu viac ako 60 rokov, kým jedného dňa Ken nezomrel. Priatelia a susedia sa snažili Audrey rozveseliť, ale aj vzhľadom na situáciu sa stará žena držala dobre. Stále zostala rovnakou milou a sympatickou osobou a o pár rokov neskôr zomrela aj Audrey. Svojho manžela prežila o 3 roky. Celá ulica smútila nad touto stratou a o pár dní neskôr sa začali diať veľmi neočakávané veci. Išlo o to, že čoskoro po Audreynom odchode začali miestne charitatívne školy a sociálne inštitúcie dostávať pomerne veľké dary. Nikto nechápal, odkiaľ sa berú peniaze a kto je tento bohatý dobrodinec. Keď sa ukázalo, že všetky tieto peniaze pochádzajú z fondu Audrey Mozy, miestni boli skutočne šokovaní. A myslím, že ste už asi pochopili. Bola to tá istá Audrey, ktorá prežila celý život s manželom v malom skromnom domčeku, jazdila na starom aute a nikdy neukázala, že majú toľko peňazí. Ako sa neskôr ukázalo, manželia vlastnili rozsiahle nehnuteľnosti v Barcelone a Anglicku, ale namiesto toho, aby žili bohatý život a tak povediac miniali peniaze na drahé veci, rozhodli sa viesť skromný životný štýl a len si užívať jeden druhého. Vždy mali veľké srdcia, pretože aj keď to nikto netušil, tajne pomáhali tým, ktorí to potrebovali ešte počas svojho života. Posílali veľké sumy milodárov a jednoducho pomáhali deťom a chudobným. Ako sa ukázalo, Audrey mala na svojom bankovom účte ušetrených niekoľko miliónov dolárov a aj jej manžel mal na účte peniaze. Odkázala všetko do posledného centa rôznym charitatívnym organizáciám vo svojom meste. Manželia prišli s týmto nápadom v mladosti, keď sa dozvedeli, že nikdy nebudú môcť mať deti. Preto sa rozhodli pomôcť tým, ktorí sa ocitli v mimoriadne ťažkých životných situáciách. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.